Sľúbili sme, že navštívime všetky významné miesta, aby sme si tak pripomenuli koniec druhej svetovej vojny, a bola to nielen Moskva, kde sme položili kvety hrobu neznámeho vojaka a poďakovali za oslobodenie Slovenska, ale navštívili sme viaceré miesta na Slovensku, boli sme aj v Dunkirku, to znamená v Normandii, a teraz sa nachádzame na mieste, ktoré je známe tým, že tu začala druhá svetová vojna. 1. septembra 1939 v Dánsku Westerplatte začal nemecký útok a tento dátum sa označuje ako dátum začiatku najhroznejšej svetovej vojny, aká kedy na Zemeguli bola. Stojím tu aj preto, lebo pred chvíľkou som bol účastníkom veľkej konferencie o obnove Ukrajiny, na ktorej som vystúpil. Continues for almost 1,600 days now, causing immense human suffering and devastation. Its consequences felt far beyond Ukraine's borders. For us in Slovakia, there is no better alternative to the full respect for the international law based on the key UN Charter provisions. Slovak government, ladies and gentlemen, calls always for more diplomacy. Judging by the latest discussions of the European leaders, more and more EU member states see its merits. I believe that the EU should support peace initiatives. This destructive war does not have a military solution and can be stopped only at the negotiating table. Earlier peace means less destruction, and less destruction means easier reconstruction. Without stopping the war, restoring sovereignty, democracy, and building a new prosperous and European Ukraine will not be fully possible. Also, Ukraine's reforms based on EU integration process will be more difficult, and millions of Ukrainian citizens will not return to their homes but will instead focus on building new futures elsewhere. Znovu chcem pripomenúť, že za vládu Slovenskej republiky som predovšetkým zdôrazňoval nevyhnutnosť diplomacie. Neveríme, že vojna na Ukrajine má nejaké vojenské riešenie. To je úplne zbytočné zabíjanie ľudí. A je mi ľúto, že je pomerne veľa premiérov a krajín v Európskej únii, ktoré podporujú vojnu. Ďalšie peniaze idú na Ukrajinu. Teraz bola schválená 90 miliardová pôžička vojenská a práve dnes prvá tranža išla na Ukrajinu. Môžem povedať, že Slovensko sa na tejto vojenskej pôžičke vôbec nezúčastňuje, pretože my odmietame podporovať vojnu. Chceme podporovať mier, chceme podporovať humanitárne Ukrajinu, a preto aj dnešná konferencia ma opäť utvrdila v tom, že nejaký eminentný záujem na konci vojny tu nie je. Ja všade tam, kde prídem, budem opakovať, treba si sadnúť za rokovací stôl a rokovať radšej 3 roky, ako nechať 3 roky zabíjať ľudí. Nemáme presné štatistiky, lebo nikto nechce povedať pravdu, ale pripustíme, že na jednej a druhej strane to môže byť 20 000 mŕtvych mesačne. A k tomu ešte veľký počet ťažko zranených ľudí. Ak to zrátam, tak to môže byť do roka 500 000 mŕtvych ľudí. A ťažko zranených ľudí, vyradených z reálneho života. A nevidíme žiadnu perspektívu. Preto opätovne apelujem aj tu na tomto veľmi posvetnom mieste začiatku druhej svetovej vojny, aby sme podstatne viacej tlačili na mier ako na vojnu. A dnes konferencia, ktoré som bol účastníkom, sa mi zdá, že opäť viacej hovorila o podpore Ukrajiny vojenskými dodávkami, peniazmi, aby mohli nakúpiť ešte viacej zbraní. Ak takto na to pozerám, tak tá vojna môže trvať ešte veľmi, veľmi dlho a mne to je veľmi ľúto. Slovensko je mierová krajina, ja tieto vojnové šialenstva odmietam podporovať.